To zemřecha s čajom uniká para teplo. Cez okno vidieť zasnežené vrcholce, chlad, spát. Vietor sa pohráva s korunami stromov, kam odišli všetky spomienky. Všetko sa to triedi, nie v času na povzdychy, na rekapituláciu. Ostane to medzi nami, medzi mnou a týmto časom môjim, medzi mnou a týmto čajom. Medzi nedopovedanými vetami. Nebolo to zlé, mohlo to byť lepšie. Komu to vyčítať, tak odchádza ďalšie leto do zabudnutia, aby potom vyšlo zo zavretej skrine pripomienka pekných časov, tých, ktoré boli a už sa nevrátia, no prídu